Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie o jazyku PHP. Naďalej sa venujem callbackom, čiže funkciám spätného volania, čo sú funkcie, ktoré sa predávajú ako argument do inej funkcie. V dnešnom dieli si vytvoríme konzolovú aplikáciu, jednoduchú konzolovú aplikáciu, ktorá bude využívať regulárne výrazy a aj prácu so súbormi. Budeme získavať prístup k tomu, čo aktuálne píšeme do konzoly. Takže sa dajme do práce. Otvorím si ako vždy, väčšinou si otváram môj obľúbený krvavý terminál, do ktorého napíšem PS, čím spustím môj skript, ktorý mi otvorí VS Code a spustí server. A teraz si vytvorím nový súbor, ktorý nazvem RV ako regulárne výrazy. Začnem klasicky, ak na to nezabudnem, napíšem PHP. No a teraz si hneď vytvorím ovládač. Ten ovládač bude otvárať súbor. Otvára súbor alebo nejakú URL adresu. Ja budem mať takú špeciálnu adresu, má to byť reťazec. Takú špeciálnu adresu, ktorá bude vyzerať nasledovne PHP lomeno stdin, čo je štandardný vstup. A druhým parametrom je mod. Chcem to použiť na čítanie. Potom získam prístup k jednému riadku. Na to použijem funkciu forgets. Získava riadok a využijeme na to ten ukazovateľ, ten ovládač. Ten ovládač je uložený v premennej O. No a môžem si to nechať zobraziť. Ten jeden riadok. A potom to sa aplikácia ukončí. Môžem si otvoriť novú záložku, pretože webovú stránku teraz nebudem využívať. A spustím ten súbor regulárne výrazy .php. Som v nesprávnom priečinku, najskôr tam musím presunúť. Mal by som sa nastaviť na automatický presun, ale nie je to také nutné. A teraz vidíme, že ten kurzor nezmizol, čaká na môj vstup. Napíšem mu drag, on to zopakuje a hneď sa program ukončí. Aby to tak nebolo, musíme použiť cyklus while. A budeme ten cyklus vykonávať dovtedy, pokiaľ sa nedostaneme na koniec súboru. To znamená, pokiaľ neukončím to zadávanie pomocou CTRL-D. Takže pokiaľ nie je koniec súboru, ja tu využijem túto funkciu, ktorá získava riadok z toho, na čo ukazuje ten ukazovateľ. A ten ukazovateľ je O. Tu sme ho používali. No a teraz, keď to uložím a znova spustím šipka hore, tak dáme znova drag a vidíme, že kurzor nezmizol, stále čaká, čo napíšem ďalej. Takže to funguje tak a ukončím to Ctrl-D. Ideme späť. No a teraz sa musíme dostať k tým callbackom a použijeme funkciu s takýmto menom. P je akože PHP, rek je regulárny výraz a použijeme túto
budeme nahradzovať pomocou callbacku daný vzor. Keď si pozrieme tie parametre, tak prvým parametrom je vzor, potom pôjde ten callback a nakoniec bude to, čo budeme skúmať. To bude ten riadok. Takže prvým parametrom je ten regulárny výraz. To je tiež reťazec. Regulárne výrazy musia byť ohraničené nejakými hranicami. Ja použijem takúto hranicu hashtagy. Budem hľadať slovo drag, za ktorým bude nasledovať biely priestor, biele miesta. To môže byť medzera, tabulátor a môže byť tý znakov voľný počet od 0 po nekonečno. To značí tá hviezdička. Lomeno S znamená ten biely priestor, biele znaky. Hviezdička znamená ľubovoľný počet. A ešte chcem nahradiť aj alfanumerické znaky slova, pretože tam to V-word. To sú znaky A až Z malé a Z veľké, číslice od 0 až po 9. Podtržitko, ale nie sú tam zaradené tie znaky č, d, t, takže bez interpunkcie. A tiež ich môže byť 0 až nekonečno, preto tam dám tú hviezdičku. Regulárny výraz mám, teraz pôjde ten callback, použijem anonymnú funkciu a táto funkcia musím vracať to, čo sa v tej zhode, ktorú nájde, bude zhodovať s tým drakom, medzerami a prípadným ďalším slovom. No a nahradím to všetko jednoduchým reťazcom. A ten reťazec bude dračia hlava. Ešte raz, dračia hlava a dám tam aj medzeru. Takže mám aj callback a ešte mi tu chýba, v čom budem vyhľadávať. Budem vyhľadávať v tom riadku. Takže čo robí ten callback? Keď sa nájde nejaká zhoda, tej zhode nahradí tú zhodu ľavou draka a medzerou. A sa to vráti späť do toho reťazca, už aj nahradené. No a potom si to môžem vytlačiť. To môžem vyskúšať, či to funguje. Tak znova spustím ten môj program. A vyskúšam napísať drak. Nie je tu. Odošlem to a vidíme, že drak aj ďalšie slovo sa mi nahradilo ľavou draka, nie sa vyhodilo. Skúsim dať, že 67 drakov odletelo. Teraz sa mi nahradilo drak, potom je 0 medzier a ov. Takže preto tam 67 drakov odletelo. Ešte môže byť také, že použijem napríklad takúto vetu. Drak číta knihu. Čo myslíte, že sa stane? Zmizne drak a číta, alebo niečo iné. Nezmizlo nič, pretože musí byť presná zhoda. Musí tam byť malé písmeno. Tak tamto takto, drak číta knihu. No, už to nie je veta, tak nedám tam bodku. Rovnaká otázka, čo bude výsledkom. Hlava draka knihu, alebo hlava draka číta knihu, alebo niečo iné. Výsledkom je drak číta knihu, pretože
ako som povedal, to lomeno V, to sú len alfanumerické znaky bez diakritiky. Takže to číta tam zostáva. No a týmto môžem aj ukončiť túto lekciu, kde sme si ukázali praktické využitie callbackov pri práci s regulárnymi výrazmi. Je čas vypariť sa, majte sa.